Toto je druhý diel videa zo zadania mosta v programe Easy Bridge, kde v prvej časti sme si ukázali zadanie nosnej konštrukcie, ktorá je tvorená oceľovými nosníkmi a spriahajúcou doskou. Takto nejako nám vyzerá nosná konštrukcia, je to šikmá konštrukcia v miernom smerom oblúku a výškovo v klesaní. V tomto videu by sme si ukázali vytvorenie prvkov spodnej stavby. Začneme oporou. Skôr ale ako prejdem k samotnému modelovaniu opory, by som chcel povedať jednu vec, že nie všetko je úplne nutné riešiť programom, nakoľko AutoCAD v dnešnej podobe nám ponúka veľmi, veľmi jednoduché nástroje na modelovanie 3D telies, čiže ja dovolím si povedať, že rýchlejšie ako by som naťukal do nejakej tabulky oporu, tak ju fakticky dokážeme pomocou balíka programov EasyCAD, takisto EasyBridge a nástrojov a funkcií AutoCADu vymodelovať ručne. To, že nám tu na dvere klope BIM v Československu, má za následok to, že ľudia práve projektanti riešia začínanie projektovania v 3D, ale nie je to iba o programe, je to aj o samotnom prístupe a schopnostiach projektantov projektovať takto v priestore. Ja môžem povedať, že celú svoju prax projektujem v 3D, teda pre mňa je BIM len nejaký ďalší stupeň, kdežto pre väčšinu projektantov vlastne je to úplne niečo nové a kvázi sa zdá, že preskakujú ten medzičlánok, kde bolo vyžadované projektovanie 3D a vlastne tieto skúsenosti a im chýbajú a sú ako keby priamo zavalení nejakými 3D, 4D, 5D dátami a projektami, ktoré ešte ani sami nevieme, ako budú v skutočnosti vyzerať. Ja by som možno pre ukážku ukázal možno zo pár obrázkov alebo aj projektov z histórie, ktoré sú skutočne staré. Som si to nakopíroval z nejakej mojej databázy. Tuto je môj prvý most, ktorý som projektoval stále. Je to vo firme CEMOS, stále tam pracujem aktívne. Tieto obrázky vznikli v roku 2002-2003. Vidíte, že konštrukcia je komplet namodelovaná 3D a okrem terénu aj všetkých súčastí už je domodelované celé krídlo v skutočnom tvare, jak to má byť. Všetko bolo robené v AutoCADe. Okrem tejto konštrukcie samozrejme aj ostatné všetky projekty moje prebiehali podobným spôsobom, že boli vymodelované a následne z toho robené výkresy. Tuto máme možnosť vidieť napríklad, ako som sa snažil zostrieť oporu, vlastne medzihlavú podporu, ktorá z výkresov, kde vlastne som robil iba vykonávací projekt, sa fakticky pomaly ani nedala zostrojiť podľa tých výkresov tá opora v AutoCADe, pretože boli tam zbortené plochy a bolo to veľmi komplikované. Keď v dvoch rovinách rezu, keď bolo zobrazený tento prvok, tak sa to zdalo byť veľmi jednoduché. No všetko sa napriek tomu podarilo. Neboli to ale iba parciálne konštrukcie, ale aj komplexnejšie. Dokonca všetko bolo vystužované 3D. Toto je konštrukcia z roku možno 2003-2004. A to rekonštrukcia mosta, kde boli aj variantné riešenia. A bolo to nakoniec aj vystužované, aj predpätie bolo nahodené všetko v 3D. Toto máme napríklad výstuž, detail. Môžeme prejsť kľudne k väčším projektom.
či už na železnici, tuto sme robili na TNT, kde vidíme spodnú stavbu, konštrukcia, myslím, že celkom zložitá, všetko v AutoCADe, možno viac ako 10 rokov dozadu. Ložiska ocelové, všetko fakticky bez nejakých väčších problémov. S použitím možno 5 príkazov v AutoCADe. Keď si zapneme všetky hladiny, tak vidíme, jak, že tam je toho troška viacej. Je tu meračka, pôvodný stav, nejaký nový stav, je tam konštrukcia, takže tvorilo sa to nie veľmi jednoducho. Vidíme odčítanie nejakých telies, kde sme mali výmery potom z toho a tak ďalej a tak ďalej. Môžeme prejsť k väčšiemu projektu. Bol to komplet obchvat Trnavy, ktorý, kde som robil viacej, na viacerých stupňoch. Tuto jeden z nejaký, to bol ešte projekt na stavné povolenie, kde tu boli uvažované nosníky, tiež teda tyčové prefabrikáty. Keby som mal Easy Bridge, už v tej dobe bolo by to rádovo jednoduchšie. Našťastie netrebalo dávať v tomto stupni ešte presne výšky ložisk, čiže vymodelovala si iba konštrukcia a potom už sa z toho robili jednotlivé výkresy. Dopadlo to nakoniec tak, že boli z tých mostov dvojtrámy. Konkrétne tuto máme tiež z tohto projektu, ale už trošku väčší záber, to je pohľad počas realizácie. Takto nejak vyzeral nejaký 3D výkres, ktorý by dneska s pridávnymi dátami sme mohli asi nazývať už BIM. Aj v tej dobe ešte sme nemali tendenciu zapisovať do entit nejaké poznámky, to môžeme nazvať. Ale vidíte, všetko vymodelované v priestore a presne tak, ako bolo požadované potom počas realizácie. Toto je ešte jeden pohľad už na všetky mosty a celý severný obchvat Trnavy, kde vidíme nielen túto poslednú časť, ale aj predchádzajúce. To sú to už, čo sme videli, presýpaný nejaký most. Tu sa dostávame na nosníkovi, veľmi komplikovaný, tu nosníky nemáme, pretože tento most bol, vidíte, dvoch protismerných oblúkov, výškový oblúk a preklapanie tam bolo plus 5,5 na minus 6%, čiže úplný VR v nosníkoch. Toto bolo veľmi komplikované. Opäť modul nosníky Easy Bridge, osadené nosníky mi boli, dovolím si povedať, za 5, možno 10 minút. V tej dobe niekoľko dní, dvojpolový most, veľmi komplikované. Nehovoriac o tom, že keď sme chceli získať presnejšie výmery z priehovcej dosky, tak už ani AutoCAD tam moc nestačil nám s tými funkciami, takže sme museli to veľmi, veľmi komplikovane robiť. A už spomínané mosty, ktoré boli robené z tyčových prefabrikátov v realizačke ako dvojtrámy. Toto neboli telesa, bolo to inak vymodelované, ale pre potreby výmera aj telesa boli spravené. Čiže dva podobné mosty. Toto sú mosty. Na to máme nejaké nástroje, či Easy Bridge, nejaké iné máme tiež, ale projektovanie inžinierských konštrukcií, teda mostov, nie je práve iba o mostoch. A práve toto je ten dôvod, prečo by projektant týchto typov konštrukcie mal ovládať modelovanie 3D. Pretože môže sa veľmi jednoducho stať, že dostane inú konštrukciu a fakticky zostane visieť vo vzduchu, pretože to nedokáže spraviť. Tuto mám jeden obrovský model, kde som pracoval na podchodoch pod železnici. Bolo to v oblasti Košíc. Bolo tam viac, či 5-6 podchodov
a všetko bolo robené 3D so súčinnosti s terénom, výšky, kolají, všetko bolo namodelované v priestore a následne až potom robené z tohto výkresy. Tieto modely neboli využívané iba na výkresy a výmery, ale takisto na statiku, kde bola dosť vysoká hladina spodnej vody a bolo počítané objemy presné, ťažiska, natáčanie konštrukcií, prípadne natáčanie pri vztlaku a tak ďalej. Čiže nebolo to samoučelné a veľmi, veľmi nám tento model pomohol. Troška sa nám to zaseklo. Možno sa to ešte načíta. Je to skutočne väčší model, kde je 5, možno aj viacej takto komplikovaných podchodov, ktoré tu vidíte. No, zdá sa, že tento súbor sa nám nepodarí otvoriť, tak si pozrieme aspoň fakt nejaké obrázky, ktoré by som mohol ešte niekde mať. Takže toto je konštrukcia podchodu, čiže nemyslím si, že nejaký automatický software by v tomto nejak veľmi, veľmi pomohol. Fakt zložitá konštrukcia a okrem len nejaké vizualizácie, čo vôbec nebolo predmetom, bolo to používané na výpočty, kde vlastne sme mali túto konštrukciu takto podelenú na nejaké dilatačné celky, ktoré potom pôsobili kvázi zvlášť a muselo byť počítané samostatne, či už vztlak alebo aj posun od vlastne zemných tlakov, nakoľko sa tieto konštrukcie nachádzali práve pri železničnej trati a v násypoch, tak tam vychádzalo to až tak, že tie celé podchody by boli odsunuté. Takže museli byť konštrukčne a staticky vypočítané tak, aby samozrejme sa nepohli. Od stupeň pre stavebné povolenie, ale napriek tomu sme sa s tým dosť vyhrali. Dobre, takže takto troška z úvodu, takýto natiahnutý úvod by som povedal, ja zhodím ten AutoCAD a ideme si pozrieť, ako najjednoduchšie a rýchlo vymodelovať oporu na našom moste s konštrukciou z oceľových nosníkov a spriehajúcou doskou. Takže otvorím si tento projekt. A ukážeme si nejaký najrýchlejší spôsob. Čiže sme späť v našom súbore, máme tu konštrukciu a túto som si nejak už prichystal priečný rez oporov. Ako ju budeme robiť? Potrebujeme si zachytiť v tomto mieste, keďže tu budeme osadzovať oporu, nejaké výšky na povrchu opory. Toto si spravíme a pomôžeme si veľmi jednoducho pomocou programu EasyBridge. Následovne. My máme nadefinovanú mostovku. Takže vlastne tento povrch v predĺžení za most a predmost je vlastne povrch záverného múrika. Tieto hrany, čo tu máme vytvorené, máme už orezané na šikmu, tak aby sme si nerozhodili staničenie, tak si tieto hrany môžeme skopírovať. Vyznačíme si ich, dáme kopíruj hrany, alebo môžeme aj zmačknúť príkaz F5. Vyzve nás na názov, takže dáme si povrch mosta napríklad. A máme vytvorené tieto hrany. Tuto si zmeníme staničenie na napríklad je 45, toto dáme 600,
Pozrieme si, vytvoríme si nový prvok a tieto hrany si pridáme do tohto prvku. Tak uzavrieme a vidíme, že máme priečný respo v celej dĺžke staničnej konštanty. Teraz urobíme to, že si vykreslíme 3D res tam, kde by sme mali mať oporu. Nie 3D res staničenie, ale 3D res podľa čiary. Teraz bude presne vypočítaný. Povieme si, že chceme mať vzdialenosť záverného múriku napríklad 15 cm. Urobíme si offset konca mosta a toto použijeme práve pre vytvorenie rezu. Isipriž nám vypočíta presné body v priesečníkoch a vykreslí nám 3D rez. Takže tento jeden rez nám bude stačiť. Ak by nám nestačil, môžeme si spraviť ešte jeden, napríklad o pol metra ďalej. A zachytíme tým aj sklon, presný sklon mosta v danom mieste, myslím pozdĺžny. Ideme vykresliť druhý rez, vyberieme opäť čiaru a budeme mať druhý rez. Zavrieme a teraz ideme si urobiť z tohto priečného rezu teleso. Mám to rozdelené na dve polyliny. Príkazom region, s tým spravíme region, aby sme to potom vedeli jednoducho ťahať do telesa. Takže region. Zatiahneme, mali sme vytvorené, máme vytvorené dva regióny. Už asi boli dokonca predtým spravené. Teraz príkazom 3D Rotate vyberieme tieto entity a natočíme si ich do zvislej polohy. Môžeme si skontrolovať aj, či to máme správne. Či máme vo vzduchu teraz. Príkazom extrude vyťahneme si tento prvok do priestoru. Takže máme oporu. Budeme ju natáčať do tohto uhla. Takže urobíme si UCS, sme si nastavili kolmicu a teraz si ju natočíme. Tak. Čiže máme oporu natočenú v správnom uhle. Teraz ju musíme už iba osadiť do správnej výšky. Chytíme si ju cez stred tejto čiary. Dáme middle point a ideme si ju umiestniť kvázi na povrch záverného múrika. Tu sme v osi. Túto čiaru sme si zafixovali a máme oporu osadenú. Čo spravíme ďalej? Orežeme si ju. Takže nakreslíme si takúto čiaru príkazom slice alebo takouto funkciou, čo mám ja v EasyCAD-e, si vybereme telesa. Vypneme si ešte snap pre istotu a vybereme čiaru. Telesa sú prerezané. Toto isté spravíme na druhej strane. Opäť príkazom rozrež telesa, vyberieme dve telesa a máme odrezanú druhú stranu. Takže už máme základný tvar našej opory. Teraz potrebujeme spraviť to, že si dáme do správnej výšky záverný múrik. Pozrieme sa, ako sme na tom. Čiže potrebujeme, aby táto hrana bola vlastne v tejto výške. Táto hrana v tejto výške a potom tu máme ešte úžľabie. Čiže si musíme vytvoriť úžľabie. Úžľabie si vyrobíme jednoducho tak, že si do tohto povrchu vlastne záverného múrika imprintneme, je to príkaz imprint, nejakú ďalšiu hranu. Najjednoduchšie je to spraviť tak, že si urobíme iba rez tým telesom, nie rozrezané, ale rez, či vyberieme teleso,
Vyberieme čiaru a ona mu robí takýto rez. Tento si rozbijeme, explode, a teraz príkazom imprint si do tohto telesa vložíme takúto nejakú hranu. Keď všetko vymažeme, tak vidíme, že táto hrana už je v telese. A teraz podržíme Ctrl a klikneme na hranu a vieme ju vybrať. A teraz ju vlastne vieme naťahovať. Čiže veľmi jednoducho toto pred niekoľkými rokmi v AutoCADe nebolo a bolo to potrebné robiť komplikovane orezávaním telies. Čiže takto jednoducho si vieme potom ponaťahovať našu konštrukciu na správne miesto. Čiže toto si môžeme dať aj nižšie. Teraz vieme, že tento bod má byť tu dole, čiže vyberieme ho, dáme jednoducho príkaz. Toto sme vybrali opäť s kontrolom, move, a ideme z tohto bodu do tohto bodu. A takto si zase s kontrolom, move, z tohto bodu do tohto bodu. Urobíme ešte koniec opory, kontrol držíme, vyberieme hranu, dáme opäť move. Tak, a fakticky to asi čo najproblematickejšie na opore máme spravené. Fakt pár minút, alebo doslova sekúnd. Vidíte, že máme oporu pekne napasovanú, povrch mostného záveru presne nadväzuje na nosnú konštrukciu úplne bez problémov zadávaním. Zadávaním to v nejakom programe automatickom by to bolo komplikované, kde by sme museli zadávať uhly, to ako chceme, aby sa nám chovalo. Táto časť, jedna, druhá, tretia, pár sekúnd a oporu máme prichystanú. Takto jednoducho zložitejšia opora by sa v programe zadávala ešte ťažšie a keď sa naučíme používať 3D AutoCAD, tak skutočne tam urobíte aj čerta. Takže tuto máme povrch záverného múrika, ešte si môžeme dopasovať aj toto odsadenie. Môžeme si ho zalomiť ako je nosná konštrukcia, alebo môžeme ho nechať prebehnúť iba v sklone až do konca. To záleží na projektantovi. Čiže ja to nechám prebehnúť až do konca. Nakreslil som si čiaru a chcem, aby to zošikmenie bolo 25 cm pod povrchom. Tá čiara nám končí tuto. Ja ju zmením na červenú. Jednoducho robím to, že nakreslím zase hore ďalšiu čiaru a viem ju predložiť aj v priestore, tak čiže ona je ten priemet vlastne je predložená pre priemet z vislice tej čiary, čiže opäť máme toto move odtiaľto sem a na druhej strane to isté, ťukneme na čiaru, move odtiaľto sem. Takže máme už aj ten nos záverného múrika. Čo nám chýba, asi by sme chceli ešte urobiť v sklone samotný úložný prach. Túto čiaru, ktorá je v správnom sklone, si skopírujeme nižšie, vyberieme opäť čiaru, move a dáme nižšie povrch úložného prahu. Samozrejme, že je príliš nízko, ale to nám vôbec nevadí. My si vieme ho dať tam, kde chceme. Takže urobíme to takýmto spôsobom. Tiež si môžeme nakresliť túto nejakú čiaru, čo bude spojnica vlastne, alebo ťaži, spojnica, alebo os toho ložiska. Fakticky nie je to jedno. Teraz si urobíme zase iba rez. Prerežeme si aj nosník, aj vlastne oporu. Tak a teraz sme získali nad sebou presne rezy. Tento môžeme vymazať, to sú staré čiary z toho rezu. Tuto si to prerušíme. Break. No, alebo to môžeme dať aj približne hore. Takto. Zmeráme si dĺžku čiary. Vidíme, že to máme 38 cm. Čiže na naliatok by to možno aj stačilo, ale mne sa to zdá byť príliš vysoko. Tak opäť držíme kontrol a klikneme na plochu, ale vidíme, že sa nám nevyznačila. On zobral v priemete nejakú ďalšiu. Zapneme si, môžeme si zapnúť túto selection cycling, cyklovanie selekcie. Takže teraz, keď si to vyberieme, tak nám postupne ukazuje tieto facey, to sú tie povrchy. Chceme tento povrch, move
a posunieme si ho. Môžeme si ho dať hore, no napríklad 20 cm a už je vyššie. Zapneme ešte všetky hladiny, kde máme predpripravené náliadky ešte z pôvodnej časti nosnej konštrukcie, keď sme robili. Teraz použijeme filter na veľmi rýchle selektovanie. V EasyCADe máme tzv. Filtre, aj v AutoCADe, ale v EasyCADe ich máme na skratky a presne definované na to, čo potrebujeme. Vieme filtrovať pomocou hladiny, pomocou entity, alebo pomocou farby entity a potom ešte pomocou názvu bloku. Tuto máme tieto filtre a máme na to aj skratky, ale každý si môže tú skratku samozrejme vytvoriť sám. Čiže ja teraz použijem skratku na filter hladiny, takže vyberiem entitu, vybrala sa nám hladina, zatiahnem všetko a vidíte, že máme iba vyselektované tieto náliadky. Selekcia sa zrušila. Teraz si dáme príkaz, dám tu section, to bude troma bodmi, prerežeme tieto všetky predchádzajúce entity, dáme ten príkaz, teraz dáme klávesu P ako preview alebo predchádzajúci výber, vybral nám to, čo sme mali už predtým vo filtri a teraz vybereme tri body, ktoré nám určujú rovinu, opäť vypnem osnap, lebo by nám to prerezal zle, ďalší bod a máme prerezané všetky náliadky, dáme teraz quick filter zase na hladinu, takto si to vyberieme a máme hotové správne náliadky vo výškach. Oporu som robil len tak od oka, takže nám to tu troška nesedí, natočíme si UCS-ko, vypneme si to selektovanie, cyklovanie, UCS-ko si natočíme, je to príkaz s natočením UCS-ka podľa entity, tu máme tam na to skratku, čiže opäť vyberieme, potiahneme dopredu. Keď nám to nejde, to sa tiež môže stať, skúsime použiť príkaz brep, kde teleso zabudne svoju históriu a väčšinou nám toto stačí na to, aby sme vedeli ďalej s ním hýbať. Vidíte, dal som brep a už viem s tým pohnúť, takže posuniem to nejakých 25 cm dopredu, on sa posunul presne v tom úle, ak bolo UCS-ko, takisto posuniem základ, tak môžeme si skontrolovať našu oporu. Čo ešte by sme k nej spravili? Asi by bolo vhodné urobiť nejaké krídlo. Urobíme ho nasledovne, povieme si, nemám tu terén, takže dám ho len od oka, 5-metrové krídlo dám, bude to asi aj dosť. Táto vzdialenosť je nejaká 9,96 cm, ale nám je jedno, ako tu bude, dáme si offset na meter. Tak, toto si môžeme spojiť, koniec krídla, už neviem, ako bude v danom projekte, ja dám takto, je to kolmica. Teraz urobím čiaru na tak a spojím tieto dve čiary. Dostávam nejaké uzavrený nejaký štvoruholník. Dám na to región a vyťahnem si ho do priestoru. Môžem si tu urobiť ešte offset pol metra, aby som mal nejakú priamu časť. Opäť urobím iba rez. A môžeme si imprintnúť spodnú časť do telesa. Tak, toto ostatné môžeme vymazať. Teraz odrežeme si ešte aj túto časť, malo by to byť, keďže tu máme úžľabe, tak predpokladám, že na kolmici alebo by úžľabe odrím si 25 cm, takže offsetnem si do 0,25. Tak
a urobíme ten, to zase odrežeme, takže vyberieme teleso, vyberieme čiaru, bam, odrežeme povrch príkazom cez 3 body, takto vypneme osnap a vyberieme 3 body, čiže toto sú naše 3 body a už nám nič iné nezostalo, len zdvihnúť krídlo. Hotovo. Krídlo je hotové. Čiže takýmto istým spôsobom by sme mohli robiť samozrejme aj druhú stranu a za pár minút máme hotovú 3D oporu. Čo z tohoto 3D oporu? Túto 3D oporu si môžeme zobrať a urobiť z nej výkres. Nebudem to robiť výkres, len ukážem zhruba, ako by sme urobili nejaké rezy alebo pohľady. Cez Quick Select vyberiem túto entitu, to je teleso, zaťahnem všetko a vyberiem mi iba telesa, skopírujem si to vedľa. Zobral mi aj jeden nahliadok. Skopírujem si to ešte takto a oporu si aj natočím v tomto smere, tak aby sme mali kolmý pohľad na predok opory. Čiže takto si to môžeme zobrať. Urobíme si tento pohľad, môžeme si spraviť nejaký priečný rez. Čiže 1, 2, pôdorys je automaticky, to si môžeme dať 8. A budeme tam mať, takže 2 pohľady, 1 rez a pôdorys. Čiže z tohto si urobíme teraz kvázi pripravíme si to pre výkres. Pôdorys je jednoduchý, rozbijeme, máme regióny, rozbijeme druhýkrát, máme čiary, dáme príkaz ZX alebo daj do nuly, to je príkaz AutoCADu, či vlastne EasyCADu, ale aj AutoCAD určite niečo také má. Tak prehnali sme to týmto príkazom a vidíme, že už máme oporu dole. Čiže pôdorys by sme mali. Teraz čo spravíme? Túto oporu cez 3D Rotate takýmto spôsobom si natočíme. Tak. Takže toto môžeme mať pohľad opäť. Keď chceme to mať takto, môžeme si to aj skopírovať. Keby sme ešte niečo nestým chcel robiť. Rozbijeme jedenkrát, rozbijeme druhýkrát, príkaz ZX. Tak. A už to máme zase dole. Vidíte, že tu je hore tá 3D opora, dole je 2D opora. Takisto toto. Najprv si urobíme rez, čiže zoberieme si túto funkciu, vyberieme entity, nemali sme ten osnov vypnutý, takže ešte raz. Tak, máme. Teraz sa nám tu robili rezy, čo je vlastne región. So všetkým, čo tam patrí. A tento si vieme aj sklopiť. Máme tu v EasyCADe funkciu buď sklop skupiny rezor alebo sklop rezy. Môžeme si vysvetliť rozdiel. Keď dáme sklop rezy, pýta sa nás, či chceme konfrontovať Napoleonu, môžeme dať áno. Vyberieme tieto entity a bude nám každú jednu entitu nám poskytne zvlášť. Čiže toto nie je cesta, ktorou chceme ísť. Práve preto tu máme príkaz sklop skupinu rezov a v tomto prípade dáme si áno, konvertovať na polyline, ba, máme sklopený rez. Samozrejme toto je možné spraviť aj s celou konštrukciou, čiže keď ja si to uložím pre istotu, ak by sa niečo malo udiať, tak nech to máme uložené, čiže rezy telesami. Tak tieto čiary odselektovať musíme, to je lepšie. Radšej urobíme Quick Select, vyberieme iba telesa, teraz rezy telesami, predchádzajúci výber, prerežeme to cez ložiska, výborne. A teraz si sklopíme tento rez. Čiže dáme si to, nech nám to nekonvertuje tentokrát napríklad a vyberieme všetko.
Tu máme ešte nejaké 3D čiary, tie nechceme sklápať, ani toto nechceme sklápať. No, myslím, že toto by mohlo byť ono. Tak, máme, vidíte, pekne prerezanú nosnú konštrukciu. Nosníky, ako sme si ukázali v prvej časti videa, osadené správne v každom mieste, čiže môžeme aj toto použiť, aj toto môžeme použiť do priečného rezu, dáme si čiarkované, dáme to na doporu napríklad. Vráťme sa ale k tomuto pohľadu, čo je na projektantovi, ako to spraví. Ja to natočím teraz, tieto rezy si odtiaľ vymažeme a ja oporu teraz otočím opäť do toho pohľadu, ako chceme. Použijem príklad 3D Rotate 90 stupňov. Čiže vidíte, ako vyzerá teraz opora, ktorá je sklopená. Človek ani nevie, čo to predstavuje. Keď si to zapneme do tohto pohľadu, tak nám to je troška jasnejšie a zatočíme to. Teraz sa to ťažko točí, ale z tohto vidíme, jak je opora orientovaná. Ne? Takže teraz by bolo potrebné spraviť to, že dáme veci, čo majú byť čiarkované, čiarkované a tak ďalej. Takisto aj v ostatných. Ale to už je fakt na každom projektantovi, ako chce zobrazovať pohľad. Ja napríklad posledne som takúto oporu a ten pohľad na krídlo riešil fakt ako iba pohľad na krídlo, čiže toto som tu nechcel mať. Pardon, ešte to rozbijem na čiary. Tieto veci som tu vôbec nechcel mať. Niekto ich môže dať shadow, ale ponechal som iba nejaký takýto rez, keď si to... Kde vlastne toto je krídlo, pohľad na bok opory a toto je vlastne tá časť krídla, ktorá vlastne sa napája na oporu. Či toto by som ja napríklad takto to nechal. Niekto môže chcieť nechať zobraziť celú oporu a ja môžem ju skúsiť nakotovať. Neviem, či sa v tom niekto vyzná, ale to už ako kto uzná za hodné. Či takto máme opäť veľmi jednoducho pripravené nejaké rezy, pohľady na to, aby sme spravili z tohto výkresy. Či toto už nám chýba len jednotlivé čiary dať čiarkovanie. Nastavíme si LTSQL, tak ja chceme nájť. A po prípade farby a tak ďalej. Takže vidíte, aj s vysvetlením veľmi, veľmi rýchlo máme pripravené kresby na to, aby sme mohli okotovať a dokončiť oporu. Dobre, môžeme teraz čo, môžeme skúsiť urobiť medzilahlú podperu a túto ale necháme asi už na ďalšie video, len v skratke môžem otvoriť ešte jeden projekt, kde som toto už skúšal, presne takúto oporu a ukážem zhruba, čo je možné spraviť priamo v Easy Bridge a ako by sa to potom riešilo asi napríklad v reálnej konštrukcii, keby sme chceli. Čiže tuto máme, to už som mal ja niečo pripravené, keď som to skúšal, skúsim to otvoriť a je tu namodelovaná taká spodná stavba, máme tu podpery 2, 3. Tu sú zadané, boli zadané opory, tie neboli ešte šikmie. Takto nejako bolo možné zadať opory v programe Easy Bridge. Neviem presne z tých rezov, čo som mal k dispozícii, nebolo úplne jasné všetko, takže takto je to teraz zadané. V Easy Bridge nie je možné robiť moc tieto šikmie úložné prahy, ale tento pilier je aj tak, vyzerá jednoducho, ale je celkom komplikovaný. Ja by som osobne robil z dvoch kvázi takých týchto priečných rezov, ktoré by som vytiaľ do výšky a narezal to iba po všikmých častiach a spojil to, mal hotový potom pilier presne taký, ako chcem. Pokiaľ tento pilier by mal byť šikmý, tak jednoducho do šikmosti zadáme správny uhol
už máme osy, sme už mali natočené, takže natočíme napríklad ešte aj pilier 28,36 a takisto základ 28,36 a dostaneme natočený základ, keby som vedel, ktorý som teraz, áno, ja som na miesto uhla zadal odsadenie, tak sa ospravedlňujem, tuto má byť 28,36 a 28,36, dám to prekresliť, tak, takže máme vlastne natočený pilier už. Spodná stavba sa skladá z horizontálnych rezov, čiže vlastne mali sme zadané, tu sme mali zadané nejaké rezy horizontálne a potom sme ich pri pilierovým tom ešte zadali do rohov polomery. Pri základoch to nie je možné, pretože som nepredpokladal, že by som mal nejaký oblúkový základ, ale pravdepodobne mal projektant na mysli základ takýto, čo je podľa môjho názoru troška komplikované, ale určite nie je nemožné, takže zvažuje sa pridanie nejakých možných oblúkov aj do základu. To by bolo asi k tejto časti všetko. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky alebo konkrétne nejaký prípad, čo by ste chceli namodelovať a ako to najjednoduchšie spraviť, kľudne sa mi ozvite, prípadne aj do komentov alebo cez mail, ktorý je na EasyBridge. No a môžeme sa na to pozrieť, môžem kľudne urobiť nejaké video. Samozrejme, pokiaľ by tých dopytov bolo veľa, tak nie je to reálne spraviť, nakoľko mám aj vlastné roboty dosť. Ďakujem ešte raz za pozornosť.